Rozmýšľam, slyšel na nejaký úvod, že... Čaute. Kokos to cringe, akože zase. Hej, ok, dobré, že nie. Jo, vím něco. A taktika. Ještě si ho vzal, protože věděl, že je neporažený. A taktika. První kolo KO. První kolo KO. No dobře. Tady ukázal jako jednoznačně Kozák, že prostě je dobrý, no. Tak to je obrovský rozdíl. Tak... A to je takedown. Nehoď, to jsem myslel, ale jsme fredy. Pár týždňov späť si absolvoval svoj druhý profi zápas. Ako to prebiehalo a bol si spokojný so svojím výkonom? Áno, so svojím výkonom som spokojný, keďže som super ukončil relatívne rýchlo. S čím ja som spokojný bola moja váha, keďže som o kilo prevážil. Ale brali sme to short notice na poslednú chvíľu, takže už sa to nebude opakovať. Musíme si toto. Ako ide vám momentálne? Pravdu povediac, mohol by to ísť aj lepšie, ale držím striktnú dietu, trénujem 2-krát denne, takže váhu robím ako profík. Ide dobre. Váha ide dobre. Váha mi ide dobre. Kokos, tak prestrih to. Aktuálne čaká? Aktuálne ma čaká zápas v Košickej Steel Arene za nejaké 3 týždne. Je to presne 3 týždne. Môj super bude Marek Linhardt. Neviem toho o ňom veľa, keďže je to jeho profi debut. Má fialový pas jiu-jitsu, ak sa nemýlim. Takže verím, že bude dobre nachystaný. Ako prebieha príprava? Príprava ide podľa plánu, trénujem 2-krát denne, ako som spomínal, nič nepodceňujeme, takže budem super nachystaný a dúfam, že som v svojej najlepšej forme. Just another roller coaster, but I get the dash in the doors like he ordered. If they got that heat, well, I am the holster. Can't park my bark, I got fight like Rosa. Need the pen bleed on my thoughts swell. I don't part ways, I play my part well. Lift all of my enemies, bring light to dark tales. The art reach your arteries, I've heard the song heartfelt. Wifey counting on me, so I gotta live. Though I'm still alive to see a lot of years. Find your faith where the bottom is. Only top I know is just a lot of lids. Jump, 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 here we come. It's a testimony, got the prayer list on the I don't need no crumbs. And it's only me and me tryna outdo what I did while I'm doing it. The only time I see fit to compete. Speak my prayer, then I leap. I am all in with the call and turn my hours into days and then my days into some months and I've been doing this for weeks. Stop it to the teams overseas. I didn't see my audience is muscle with they sleep. CCC, no they wanna take my legs, still I walk. GED, jump, here we come. This a testimony, not a song. Got the prayer list on the run. All I want to hold on, I don't need no crumb. Ako tráviš čas mimo tréningov? Mimo tréningu sa snažím hlavne v plnohodnotne zregenerovať, keďže toho času nie je veľa, ale už ak nejaký je, tak sa ho snažím spraviť s priateľkou a tak. OK, takže ukázali sme si niečo z ranného tréningu, pobedného sparingu. Hlavný sparing alias Geňo. Geňo 1, Geňo 2. A nikoho nezaujíma, čo ješ, nemusíš to postovať.
každého to nudí. Radšej by si mohol dať čo zaujímavé tam postaviť. Ja neviem, ale radšej nič, ako to. Takže dúfam, že takéhoto obsahu bude čo najviac a budem sa vám snažiť ukázať čo najviac môjho dňa. Dnes to bolo také zrýchlené, skrátke, takže tak. Plus.